Čo je pre mňa taká dôležitá téma, tiež, že aj sa venuješ duševne zdravie. Mm-hmm. Povedz mi prečo. Duševné zdravie je pre mňa veľmi dôležité. Beriem teda starostlivosť o to ako svoju veľkú prioritu, pretože ja som si prešla v živote viacerými obdobiami, ktoré boli ťažké. Prešla som depresiou, veľmi ťažkou klinickou a ako náhle som sa z toho dostala, tento rok už na takej úplne finálnej úrovni, že už je všetko v poriadku, tak som sa rozhodla ten môj príbeh, tú skúsenosť posunúť ďalej ľuďom, pretože ja som vnímala v období, kedy mne sa diala ťažoba to, že bolo o tom veľmi málo informácií. Teraz už sa konečne o tom začína rozprávať a destigmatizuje sa táto téma v spoločnosti, ale pred 8 rokmi to bolo veľmi ťažké, pretože sa to bralo ako tabu. Málo sa o tom hovorilo a keď niekto vyhľadal psychológa alebo psychiatra, tak to bola strašná hanba. A teraz už sa to konečne začína tak viacej otvárať a práve preto sa veľmi teším, že ma oslovila Zuzana Šimeková, právnička skvelá, ktorá založila občianske združenie INLI, ktoré sa venuje práve duševnému zdraviu. Je to Centrum duševného zdravia, kde sa vedú rôzne sedenia, kde sa môžu klienti vlastne prihlásiť a navštíviť rôzne druhy terapii.